pán Vladislav Blažko s pridelením na okresný súd Skaly. Ja poprosím doktor Vladislav Blažko. Pán doktor, vítajte na zasadnutí súdnej rady. Nech sa páči, odprezentujte svoju osobu a motiváciu stať sa sudcom. Ašpirujete na okresný súd Skalica. Skalica, no. Predovšetkým, keby ste nám ozrejmili niečo, čo nie je v písomných podaniach vašich. Nech sa páči. Takže, vážená pani predsednička súdnej rady, vážený pán podpredseda súdnej rady, vážené členky, vážení členovia súdnej rady, dovolte mi, aby som sa z krátkosti predstavil a uviedol teda motiváciu stať sa sudcom. Takže právnickú fakultu som vyštudoval v roku 2009. Od 1.4.2010 som na Krajskom súde v Nitre, pôsobím. Najskôr som bol zaradený na občianskoprávny úsek, kde som bol 3,5 roka. Neskôr som bol rozhovorom práce preradený na trestnoprávny úsek, kde pôsobím doposiaľ. No, vzhľadom na to, že na Krajskom súde v Nitre som bol pod vedením erudovaných sudcov, ktorí mi dopomohli k tomu, aby som zhodnotil túto situáciu a uchádzal sa o miesto sudcu. Tak som sa prihlásil do výberového konania. Prečo okresný súd Skalica? Preto, lebo jednak je to pekné mesto, ale čo sa týka organizácie, hľadali miesto sudcu na to trestného grémia, teda na trestný úsek. Tak preto bola toto moja motivácia, nakoľko trestné právo sa mu venujem. Som tam zhruba cez 3 roky a chcel by som teda pôsobiť ako trestný sudca. Ďakujem. Všetko, ďakujem. Priestor majú otázky členov súdnej rady na kandidáta. Doktor Vanko? Ja nemám otázky, len skonštatujem, nebol som vo výberovej komisii, ale je to náš, ale aj môj vyšší súdny úradník. Môžem povedať, že vždy pristupoval zodpovedne k práci, je pracovitý, okrem trestnej agendy vybavuje aj civilnú agendu, čím pomáha veľmi trestňákom. A som presvedčený, že súd získa dobrého sudcu. Nebudem sa pýtať na cestovanie, pretože teda viem, že si tam kúpil aj byt, takže nová súdna rada určite nebude mať behom roka dvoch nejaké žiadosti od Láska, že sa chce vrátiť domov, kvôli cestovania a podobne. Jednoducho je rozhodnutý tam sa usadiť, tam pracovať a určite získajú dobrého a pracovitého sudcu. Preto sa prihováram, aby sme ho schválili a navrhli. Ďakujem. Ak nie sú otázky na kandidáta, ďakujem pekne. Môžete zostať a poprosím magistra Magdalena Božková.